Klimatické zmeny dnes vnímame aj my sami na vlastnej koži, týkajú sa každého z nás. Európska únia reaguje na tieto zmeny vytvorením Green Dealu, ktorého cieľom je dosiahnuť klimatickú neutralitu do roku 2050. Aby bolo možné dosiahnuť túto neutralitu, je dôležité začať s dekarbonizáciou, a to na úrovni štátov, miest, podnikov, energetiky, priemyslu. Dnes je tu so mnou kolegyňa Kristína Balogová, vedúca oddelenia energetických služieb v ENGIE Services. Budeme sa rozprávať s ňou o tom, ako naštartovať dekarbonizáciu, a to konkrétne dekarbonizačnou stratégiou, ktorú pre našich klientov vytvárame a ktorú poskytujeme ako jednu z našich služieb. Budeme si hovoriť o tom, čo to je dekarbonizačná stratégia, pre koho je určená a aké sú jej ciele. Vítaj, Kristína. Ďakujem, dobrý deň prajem. Hneď na úvod prvá otázka, čo je to dekarbonizačná stratégia a pre koho je určená? Dekarbonizačná stratégia je strategický dokument, ktorý sa vypracováva pre firmy, pre obce, pre územné celky. Momentálne najviacej žiadostí o vypracovanie dekarbonizačných stratégií máme práve od priemyslu, kde už vzhľadom na legislatívu Európskej únie veľmi silno vzniká potreba plánovať veľké investície vedúce k zníženiu tvorby emisí skleníkových plynov. Je to ucelený dokument, ktorý má pomôcť zákazníkovi si urobiť časový harmonogram a finančné plány potrebné k tomu, aby tieto ciele sa dosiahli. Keďže máme za sebou veľmi náročné roky energetickej krízy, tak lacné riešenia už väčšina podnikov minula a tie drahšie sa nedajú urobiť bez toho, aby sme mali nejakú mapu jednotlivých krokov, ktoré nás na konci dovedú k cieľu. Tieto stratégie sú určené jednak preto, aby sme urobili sumarizáciu existujúceho stavu, lebo aby sme vedeli, čo chceme dosiahnuť a čo na to potrebujeme, tak musíme vedieť, kde sa teraz nachádzame. Teda treba nejakú tú inventarizáciu emisí, treba zhodnotiť návrhy, ktoré sú reálne prevediteľné do praxe a nakoniec treba si povedať, aký je ten cieľ reálny. Lebo nie vždy sa dá dosiahnuť úplne to, čo zákazník na začiatku chce, lebo firmy sú veľmi ambiciozne, aj ENGIE je ambiciozne, my chceme byť neutrálni ešte skôr ako Európska únia, aj na tom intenzívne pracujeme, ale v niektorých výrobných podnikoch, hlavne tam, kde sú potrebné vysoké výkony, vysoké teploty a ten výrobný proces je veľmi náročný, tak tam tá dekarbonizácia má úplne iný cvenk ako naozaj napríklad v našom tepelnom hospodárstve, prípadne v oblasti budov. Je možné tieto ciele merať? Sú merateľné? Ak sa dobre nastavia, tak sú merateľné. Pretože ty na začiatku, ako si urobíš tú inventarizáciu emisí, to je vo veľmi zreteľných fyzikálnych jednotkách. Sú to tony vyprodukovaného CO2 ekvivalentu na megawatt hodinu energie alebo za rok prevádzky závodu. A tým pádom to, ako klesajú, sa dá jednoducho meraním spotreby energií vyhodnotiť, či sme dosiahli alebo nedosiahli. CO2 ekvivalent sa vyhodnocuje kvôli tomu, lebo každý ten závod, každá budova produkuje rôzny mix skleníkových plynov, tých je niekoľko, vrátane aj tuhých častíc, vrátane NOxov a siričitánov a podobne. Urobila sa jednotná metodika, aby to bolo porovnateľné, tak sa vymyslel tento koeficient na CO2. Všetko sa porovnáva s tým, aký to má dopad na klimatické zmeny v porovnaní s tým, že aby to malo taký dopad ako tento plyn, koľko by sme museli tón CO2 vypustiť. A tým pádom vieme veľmi efektívne pracovať s tými úsporami, že to sa všetko vlastne prerátáva cez koeficienty, ktoré sú dané nejakou metodikou. A potom sa človek tak nepomýli v tom výpočte, lebo inak by sme sa zasekli na polemikách, že ktorý plyn má vlastne aký dopad a vlastne ktorého plynu je koľko, lebo keď sa trošku zmenilo toto zloženie, takže týmto sa tá metodika zjednodušuje a taktiež sa stáva porovnateľný medzi jednotlivými závodmi alebo medzi jednotlivými vyššími územnými celkami, prípadne obcami. Čiže povedali sme si, čo je cieľom a prínosom pre klienta. Možno keby si povedala niečo viac o tom, čo je obsahom samotnej dekarbonizačnej stratégie. Vždy to záleží od zákazníka. Každý zákazník, úplne najlepšie sa pre nás momentálne robí určite s priemyslom, lebo tam je silná vnútorná motivácia mať tento strategický dokument a ďalej sa ním nejako riadiť. A obsah si určuje vždy do istej miery klient.
pretože sám vie, aké zmeny sú v jeho závode akceptovateľné, na čo už je ten závod pripravený. Určite je súčasťou už spomínaná inventarizácia emisí, potom sa mapuje, teraz budem hovoriť o priemysle, takže mapuje sa závod. Bohužiaľ stav je taký, že projektová dokumentácia vôbec nebýva kompletná a v tom prípade, keď my chceme niečo na technológiách, či už v oblasti HVAC alebo technológiách výrobných, navrhnúť nejaké zmeny, tak dobre musíme vedieť, čo tam je. Často je to z vlastného mapovania. Takisto vykonáva sa veľmi podrobná analýza spotreby energií, aby sme vedeli dobre odčleniť, kde sa koľko energie na čo spotrebováva. O to je presnejší potom ten výpočet, že čo vieme ušetriť danou zmenou. Potom sa vypracujú prvé návrhy a musí sa urobiť pracovné stretnutie so zákazníkom, kde on nám povie, o čo má záujem a o čo a priori nemá záujem. Proste sú veci, ktoré nám dávajú logiku, ale technológ výrobného závodu povie, že on do toho rizika nejde, lebo dajme tomu neverí pohonom ventilov, nedovolí, aby sme regulovali niekde prietok, aj keby to ušetrilo veľké množstvo energie, oni potrebujú v tom procese tú vodu vždy mať, takže tohto sa nechytajte. Toto sa reálne deje, je to treba akceptovať, ten technológ najlepšie vie, aké sú rizika a čo by im to mohlo spôsobiť ako škodu, takže tu je veľmi dôležitá účasť nejakého tímu z toho závodu. Taktiež obyčajne majú už aj nejaké svoje predstavy, ktoré nám nie vždy povedia na začiatku, že presne toto chceme. A keď sme zabrdli do niečoho, čo už majú inde rozpracované, tak nám tiež vedia povedať, že toto máme rozpracované a to nechajte vlastne len v tejto úrovni, že spomente, aby bola kontinuita tých jednotlivých činností, ale už to ďalej nerozpracovávajte, lebo to už robí niekto iný. Takýmto spôsobom sa vyselektuje, čo ich zaujíma a čo nie. Máme to šťastie, že chodíme aj s nápadmi, ktoré ešte nepočuli. Tie potom rozoberieme, že aké smerovanie. Urobíme prvý ten koncept, nejaký mix. A samozrejme ten cieľ bol určite nejaký stanovený. Ja neviem, že oproti roku 1990 chceme klesnúť o 50% s emisiami, ale z roku 1950 nikto nemá merania. Tak si povieme, že dobre, tak z toho, čo máme inventarizáciu, chceme klesnúť, dajme tomu 40%. A teraz my stanovíme nejaký mix riešení a povieme, či je alebo nie je ten cieľ dosiahnuteľný. Obyčajne cieľ dosiahnuteľný je, už je to potom otázka financií a plánovania zmien. A keď už sme si teda stanovili, že akým spôsobom, tak sa pripraví nejaký ten približný harmonogram a následne už pôjdu veci do realizácie. To je tak pre priemysel. Pokiaľ ide o verejnú správu, mali sme to šťastie robiť 2 nízkouhlíkové stratégie pre vyššie územné celky, čo je vlastne dekarbonizačná stratégia. Tam je situácia trošku iná, pretože to sú rôzne sektory, ktoré sa posudzujú. Tam sme mali 5 sektorov, posudzovali sme budovy, posudzovali sme dopravu, odpady, energetiku. A potom ešte sme tvorili komunikačnú stratégiu. Pretože taký vyšší územný celok, čo má v zriaďovateľskej pôsobnosti 100 organizácií príspevkových, musí presvedčiť tých 100 organizácií, že naozaj to je pre ich dobro, aby sa tieto ciele naplňali. A napríklad robili sme 516 budov má Vúcka a teraz na tých 516 budov budžetovo nejakým spôsobom úpravy na dané objekty, aby oni vedeli, že zhruba koľko do rozpočtu potrebujú nachystať peniaze a vôbec, ktoré riešenia prinesú rýchle úspory, ktoré budú dlhodobé, ktoré treba plánovať. Je to úplne v momentálnom legislatívnom prostredí to nejde. A tam sme museli aj dopravu, ale napríklad pre dopravu v roku 2008 všetky vúcky si dali vypracovať plány udržateľnej mobility. Tieto dokumenty bývajú veľmi kvalitné, takže tam bolo aj veľa iných strategických dokumentov si bolo treba prečítať a naozaj sme si dali záležať na tom, aby tá kontinuita riešení opäť sa zachovala a v doprave sme plno riešení prevzali, pretože už sú aj v realizácii postupne a ukazuje sa, že naozaj majú svoj prínos. Takže tam tá práca bola úplne s inou dynamikou, aj v inom rozsahu, lebo geograficky to bolo proste celý ten kraj obehnúť. Bolo to náročné a bola tam väčšia koordinácia samozrejme aj so subdodávateľmi, lebo my máme tým ľudí, dekarbonizáciu nemôže robiť jeden človek, lebo nemôžeš byť odborník na toľko vecí, naozaj je tam toho veľa.
Ale kde už je teda ten rozsah taký veľký aj zo zemepisného hľadiska, tak tam je nutné spolupracovať aj s externistami. Takže ten prístup je vždy iný. Pre property zase je veľmi zaujímavé napríklad pre taký hotel. Oni potrebujú mať nízke emisie, ale nesmie klesnúť komfort v objekte. A obyčajne nemajú ani záujem o také riešenia, ktoré by spôsobili, že ten hotel teraz 2 roky bude zavretý. Že tam to treba veľmi citlivo riešiť s tým, že vymyslieť nejakým spôsobom aj ten postupnosť krokov tak, aby ten zákazník ďalej vedel fungovať. Takže každá tá oblasť je veľmi špecifická. Zaujímavé, je vidno, že ide o komplexný a možno trošku komplikovaný proces. Čo je dôležité pri príprave? Tvorí ho oddelenie energetických služieb, čiže tým kolegov, inžinierov. Čo je dôležité pri tej príprave samotnej stratégie? Veľmi dôležité kvalita vstupných informácií. Kde nie sú informácie, s tým nevieme pracovať, to je úplne bežný stav pri akomkoľvek projekte. Ale tieto dekarbonizačné stratégie sú trošku osobitné ešte tým, ako veľmi je potrebná súčinnosť zadávateľa. Tým, že tie projekty nie sú rýchle, to je relatívne dlhodobé, ten zákazník si musí uvedomiť, že aj na jeho strane musí byť niekto, kto na to bude mať čas, kto to bude mať záujem, kto s nami bude komunikovať, lebo pýtame sa veľa. A naozaj aj ten technológ, ktorý má na starosti tú výrobu v závode, je to kľúčový človek, ani jeden sa z nich nenudí naozaj, ale on proste musí venovať nejaký počet hodín za mesiac tomu, že my sa ho stále vypytujeme niečo. A pokiaľ nie je koho sa pýtať na tej druhej strane, tak je to na úkor kvality výstupu. S týmto súvisí aj moja ďalšia otázka. Ako prebieha samotná komunikácia? Či je dôležitá? Je absolútne kľúčová. Prebieha tak, že my máme tie pracovné stretnutia v nejakých tých pravidelných intervaloch. Môžem opäť raz porovnať, že ako to je s tým priemyslom, teda keď je výroba, tak naozaj máme veľké stretnutie aj s vedením závodu, ktoré rozhoduje, ale popri tom prebieha kontinuálne stále komunikácia s technológmi a s ľuďmi, na ktorých dostaneme kontakt, že s nimi môžeme riešiť veci a potom predostrieme to, čo sme na základe toho vypracovali, tak raz za mesiac a tam sa rozhodne, akým smerom ďalej ísť. Pri vyšších územných celkoch to bolo trošku iné, lebo pre všetky tieto sektory sme zvlášť mávali s pracovnými skupinami. Veľmi dobrý príklad dobrej praxe bola spolupráca s Prešovským samosprávnym krajom, kde nám poskytli človeka, s ktorým sme mohli debatovať energetiku, s ktorým sme mohli debatovať smart metering, keďže to majú pekne rozbehnuté a mali už aj skúsenosti, s ktorými sa aj podelili, lebo naozaj tá verejná správa je špecifická. A tým pádom ten výstup bol kvalitný, ale tam boli tie stretnutia nie, že by na úrovni kraja každý mesiac, ale podľa toho, ako sa vypracovali jednotlivé sektory, tak podľa toho vždy s nejakou inou pracovnou skupinou a tu už bola naša zodpovednosť, aby tá stratégia, ktorá vyšla, a myslím, že je aj verejne dostupná, tak aby mala tú svoju kontinuitu, aby to spolu súviselo, aby bolo vidieť, že vlastne to nadväzuje aj na terajšie činnosti a nadväzuje aj jeden sektor na druhý. To si predstav tak napríklad výroba teplej vody z termálnych solárnych panelov. To je energetika, ale vyrábaš to na budovách, takže my sme to tak poprepájali, že samozrejme bolo treba všetko postupne posudzovať. Že niečo sa robilo budžetovo, ako vieme, že keď je 80% výplňových konštrukcií už na týchto objektoch vymenených, tak tých 20 koľko asi bude stáť a to sa vie zobrať veľmi, veľmi dobre budžetovo, ale keď chceš napríklad práve vyrábať tú teplú vodu, tak nemáš na výber, než len zobrať proste také budovy, kde to dáva zmysel a na tie budovy sa trošku bližšie pozrieť, či je to tam realizovateľné. A to sa tak prelínalo, lebo bez toho, aby si poznala tú budovu, tak nevieš robiť tú časť energetiky. Ale pracovné skupiny sme mali na toto rôzne s krajom. Ale ako hovorím, tam bola naozaj dobrá tá komunikácia a taktiež sme spoločne tvorili aj tú komunikačnú stratégiu, ako motivovať ľudí pôsobiacich v tých organizáciách, lebo pokiaľ nie sú všetci angažovaní, tak naozaj hlavne v oblasti budov tá dekarbonizácia nenastane. To šetrenie sa nedostaví, lebo keď to nechápu ľudia, tak nie sú ochotní akceptovať zmeny. To už je trošku taká psychológia, to nie je úplne moja domena, ja som skôr technik, ale v praxi to vidíme, že naozaj, že môžu sa obnoviť budovy a pokiaľ sa trošku nezmení aj správanie sa užívateľa, tak ten úžitok z toho nie je taký, ako sa očakávalo.
Toto je možno zaujímavé. Mne by zaujímalo, že kto s touto myšlienkou prišiel, že pri tvorbe tej stratégii, myslím, že to bol Prešovský samosprávny kraj, že prišli sme s tým my, s tým, že komunikácia je dôležitá, alebo ten kraj? Oni aj na tom kraji samozrejme vedia, lebo majú za sebou projekty, ale že to musí byť súčasťou stratégie, s tým sme prišli my, pretože my sme boli ten odborný garant, ktorý mal vedieť povedať, že čo tá stratégia musí mať, aby to bolo v poriadku. Ale nebolo to tak, že by sme s tým prišli a oni boli prekvapení, že že naozaj to nie, boli na to pripravení a vedeli nám povedať aj svoje schémy, ktoré už majú nejakým spôsobom oskúšané, lebo ľudia na niečo reagujú, proste niektorý región tak, niektorý inak, takže oni už poznajú trošku tých svojich ľudí a vedeli, že iba motivovať, že budú šetriť, nestačí, lebo oni sa na to môžu pozerať na to trošku inak, ako my sa na to pozeráme odtiaľto, že Ježiš, budem sa tešiť, že ušetrila som a nebude to globálne oteplovanie tak postupovať, ale že toto vlastne pre toho, kto musí tú funkčnosť organizácie zabezpečiť, nie je dostačujúca motivácia, že proste posúvali nás naozaj v tých riešeniach a bolo to veľmi prínosné. Povedali sme si už o príprave a teraz môžeme prejsť k realizácii stratégií. Je možno v rámci zostavovania stratégie dôležité rozmýšľať aj nad postupnosťou jednotlivých krokov, možno z hľadiska time managementu, ľudských zdrojov, finančného zabezpečenia, celej realizácie z pohľadu klienta? Je to veľmi dôležitá súčasť. Vlastne po vyhodnotení ekologickom, teda to sú tie emisie, čo ušetríme, a ekonomickom, že čo nás bude stáť, je nevyhnutná súčasť stratégia aj harmonogram. V prvom rade aj Európska únia tvorí momentálne tieto stratégie do roku 2030 s výhľadom na do roku 2050, takže nie je to krátkodobá záležitosť. S tým, že do roku 2050 ešte rátame s tým, že môžu prísť nové technológie, ktoré teraz známe možnosti ešte prečinia a proste príde nejaké lepšie riešenie, takže to sa bude musieť revidovať a zohľadniť. Ale čo sa týka do roku 2030, tiež je nutné mať harmonogram, čo je potrebné ako prvé spraviť. Úplne krátkodobé riešenia sú aktívny energetický manažment, prípadne nejaká garantovaná energetická služba, ktoré vedia šetriť hneď. Obyčajne, hlavne v tom priemysle, neušetria nejaké závratné veľké percento, ale prvý krok dekarbonizácie je ekologicky hospodáriť s energiami efektívne, aby sme neminuli viac, než musíme, lebo to je najčistejšia energia, ktorú sme neminuli. Ale potom je nutné mať projektovú prípravu. A teraz, keď chceme niečo dať vyprojektovať, už musíme vedieť, čo chceme. Lenže obyčajne tieto investične náročné opatrenia nejdú úplne naraz a treba mať správnu postupnosť krokov. Lebo máme aj takú skúsenosť, že keď niekto chce tepelné čerpadlá, tak úplne prvý krok je zateplenie objektu, pretože tepelné čerpadlá sú určené hlavne pre nízkoteplotné vykurovanie, na to potrebuješ ozaj dobrú teplotechniku. Potom je nutné prispôsobiť tomu vykurovaciu sústavu, lebo tým, že je tam nižšia teplota, tak jednotlivé telesa majú menší výkon, tak musia trošku narásť, pokiaľ teda tým zateplením si nedosiahla, že stačí aj to pôvodné teleso a inak sa to hydraulicky vyreguluje. Toto musí byť pripravené spolu s tým, že sa má osadiť tepelné čerpadlo. Lebo ak osadíme tepelné čerpadlo a zrazu z kotolne 80 na 60 klesneme na teplotný spád 45 na 30 stupňov, tak tam bude pravdepodobne nejaký problém. Takže ozaj tá postupnosť musí ísť takto za sebou. Musia rátať s tým, že keď zmenili zdroj, tak budú musieť aj hydraulicky vyregulovať. Keď to zanedbajú, tak zase nedostaví sa ten účinok. To je jednoduchý príklad na objekte, ale napríklad určite vždy všade navrhujeme osadiť ďalšie doplnkové merania, lebo obyčajne tú spoločnosť zaujíma iba fakturačný merač, na základe ktorého on musí vlastne platiť energie, ktoré minul. A často sa stáva, že už v rámci závodu ďalšie podružné meranie nie je. A tým pádom my len odhadujeme, je to síce kvalifikovaný odhad a šikovný tým ľudí, na ktorých sa dá spoľahnúť, ale predsa len je to odhad. Takže vždy navrhujeme osadiť merania a robiť nejakú tú fázu zberu dát. Lebo čím mám lepšie dáta, o to lepšie viem navrhnúť ten nový projekt. Takže určite navrhujeme vlastne fázu, že doplnenie chýbajúcich údajov. Potom je, čím je lepšia projekčná príprava, o to menej je komplikácií v realizácii a následne aj v prevádzke. Takže zase treba si naplánovať nejaký čas na to, aby sa projekčne všetky tieto veci pripravili.
A následne realizácia samozrejme tiež trvá niečo. Tam vstupuje do harmonogramu realizácia aj dĺžka dodania zariadení, čo tiež, kto je v technickej praxi, vie, že posledné roky sa dodacie doby niekde až úplne extrémne natiahli. Nie sú to rýchle zmeny. A preto ich treba vedieť naplánovať, aj treba vedieť napríklad pri výrobnom závode, treba aj tú realizáciu tak naplánovať, aby čo najmenej narušila proces výroby. Sú výrobné závody, kde nemôžeš odstaviť len tak výrobné zariadenie, lebo by to prinieslo takú škodu, že nemá zmysel dekarbonizovať. Mm-hmm. Takže to plánovanie už stratégie je veľmi dôležité. Samozrejme potom vždy každá fáza má ešte svoj podrobnejší harmonogram, ale vôbec, aby to očakávanie klienta bolo manažované, aby vedel, čo ho to asi bude stať nie len finančne, ale aj časovo. Mm-hmm. S tým možno súvisí aj ďalšia otázka. Koľko trvá príprava a realizácia dekarbonizačnej stratégie? To veľmi záleží od rozsahu. Keď je výrobný závod menší, mali sme veľmi zaujímavú spoluprácu s menšou spoločnosťou, ktorá vyrába výživový doplnok. Nie je to veľký závod a je relatívne nový, veľmi to bolo pekné a prevádzkujú to veľmi, veľmi šikovne, tak tam sa dala urobiť to sme nazvali, myslím, že štúdia využiteľnosti obnoviteľných zdrojov, a sa to dalo urobiť za 2 mesiace. Ale pokiaľ je to väčší závod, tak to potrvá aj pol roka. To má viacej dôvodov. Poprvé to mapovanie závodu, čím je väčší ten závod, o to dlhšie trvá, kým všetky tie energetické toky zodpovedne zmapujeme. A potom, keď chceme navrhnúť riešenia, tak držíme sa toho, že navrhujeme len také riešenia, ktoré naozaj niekto na Slovensku aj dodá a preveríme si, či to naozaj bude funkčné, že k tomu potrebujeme my nejaké technické podklady od výrobcov, takisto aspoň nejaké ceny trhové, aby sme vedeli investíciu naozaj zodpovedne odhadnúť. A to tiež niečo trvá, lebo my si niečo vyšpecifikujeme, spolupracujeme s niekým externým, kto nám na to dá ten návrh. Takže nie je to úplne, že dajme tomu pol roka čistej práce, že niekto tam pri tom sedí, ale treba zohľadniť aj tieto prestoje, lebo bez nich sa to nedá kvalitne spraviť. A čo nasleduje po odovzdaní stratégie? V ideálnom prípade sa začne s ňou pracovať. Máme niekoľko skúseností, že keďže sme vytipovali merania, ktoré dávajú zmysel v danom závode, tak nás oslovili na ďalšiu spoluprácu, aby sme dodali teda potrebné merače, aj ich navrhli, lebo merače tiež sa navrhujú podľa toho, aký rozsah potrebuješ merať, aby to bolo postačujúco presné a takisto, keď je to v priemysle, tak tam sú rôzne tie tekutiny, nie je to bohužiaľ vždy len voda, ktorú treba merať. Takže obyčajne nasleduje zber dát. A potom na základe toho zberu dát nasleduje vlastne hľadanie nejakého projektanta. Buď už nadviažú s nami spoluprácu, čo sa tiež obyčajne deje, keďže sami vieme najlepšie, čo sme navrhli. A na základe analyzovaných dát potom vieme urobiť návrh šitý ozaj na mieru. Alebo si nájdu externého projektanta a potom vypíšu nejakým spôsobom tender na realizáciu. V priemysle sa nestáva, že by sa odložila tá stratégia len tak bokom, pretože tam, ako som hovorila, je veľká vnútorná motivácia vedenia tých spoločností. Potrebujú znižovať svoje emisie, pretože kto bude mať vysoké emisie, ten v budúcnosti nebude mať biznis. To súvisí s posudzovaním životného cyklu materiálov aj výrobkov. Momentálne vlastne aj napríklad developeri požadujú použitie takých stavebných materiálov, ktoré majú nízky dopad na životné prostredie. Ale to je naozaj jeden prístup je taký, že až od ťažby až po zneškodnenie sa zráta ten vplyv. A toto sa používa napríklad v niektorých krajinách, aj keď sa obnovujú budovy, aby sa povedalo, že či to naozaj bude mať environmentálny dopad, tak sa najprv posúdi toto na všetky materiály a keď chcete predať, tak musíte mať nízky dopad na životné prostredie. Že to proste prichádza. A v retaili tiež väčšinou to neodložia, pretože tam sa valí opäť chystaná legislatíva aj na budovy, kde jednak budú platiť navýšenie asi dane, teda za vyprodukované CO2, alebo potom dopadnú tak, že ozaj veľké spoločnosti, tí zaujímaví nájomcovia budú hľadať aj tak priestory, kde sú pomaly s nulovou spotrebou alebo s nulovou emisiou, lebo potrebujú si zase svoje vykazovať. Takže tam to podnikateľské prostredie núti tých, ktorí chcú byť úspešní, vlastne sa tej dekarbonizácii naozaj venovať.
Ďakujem pekne za rozhovor. Na budúce budeme v rozhovore s Kristínou pokračovať. Povieme si niečo viac o tom, ako má vyzerať tender na dekarbonizačnú stratégiu, ako bude vyzerať jej realizácia a či klienti majú záujem o využívanie obnoviteľných zdrojov energie. Pre viac informácií o ENGIE Services a jej službách môžete nás sledovať na sociálnych sieťach ENGIE Slovensko na Facebooku a LinkedIne.